vás fakt prekvapí tým množstvom vodopádov a že kdekoľvek sa človek pozrie alebo pohne, tak je niečo na obdiv. My sme mali plynovú bombu so sebou. To potom ako ma preklínali všetci v aute, že ako zo mňa pachlo a to sa nedalo zbaviť. Bolo to veľmi divné z môjho pohľadu. Som bol plný očakávaní, že čo to obnesie, ako to budem zvládať. Ahojte, vítam vás všetkých pri 5. epizóde nášho travel podcastu. Moje meno je Lucia a na dnešnú epizódu sme si vymenili moderátorské roly. Vítam nášho pôvodného moderátora Vlada. Ahoj Vlado. Ahoj Lucia. Dnes ťa vyspovedám ohľadom tvojej cesty na Island a Fajerské ostrovy. Tak poďme na to. Ako to teda bolo? Išiel si do týchto krajín v rámci jedného tripu alebo to boli dve rôzne dovolenky? To bola jedna dovolenka. Ten celý nápad vznikol tým, že sme chceli spojiť návštevu Fajerských ostrovov a Island ako keby v jednom, all in one. No a keď môžem začať tým, že ako sme to vymysleli, tak pôvodná idea bola, že sme tam chceli ísť po sezóne, po hlavnej sezóne, aby tam bolo menej ľudí a viac sme vedeli navnímať krajiny. A zvolili sme taktiež takú nezvyčajnú formu dopravy. Sme išli loďou a v tom bol tiež taký skrytý zmysel, že nikto z nás sa predtým neplavil tak dlhšie, ako nerátam, že popri pobreží niekde na juhu, tak sme to chceli vyskúšať a nám to tak celé dávalo zmysel, všetko zapadlo do seba, tak to bol ten hlavný impuls, že mať to ako jeden trip. A ako ste sa dostali vlastne ku takej plavbe? To bolo cez nejakú cestovku, alebo ste si to vybavovali po vlastnej línii? No, klasicky začali sme googliť po internete získavacie informácie a zistili sme, že sú rôzne formy, ako sa tam dostať loďou. No a zvolili sme to, že sme našli jeden trip, že loď odplávala z Dánska, takže do Dánska sme išli autom, no a bol to taký veľký trajekt, ako obrovský a vlastne týmto sme išli. Ale tam by som ešte podotkol, že keď sme vymýšľali tú plavbu loďou, tak pre nás bolo podstatné, že by sme to vedeli tak pekne nadviazať, že Fajerské ostrovy a potom plynule prejsť do Islandu, sa preplaviť do Islandu. No a to bola hlavná pointa, by som povedal. No, vyskúšať tú plavbu, zažiť to, no a spojiť si dve krajiny v jedno. No a mňa veľmi zaujala tá plavba, lebo ja osobne som nikdy nebola na takej plavbe, tak by ma zaujímalo, ako to vyzeralo. Mali ste vlastnú kajutu, ako dlho trvala plavba? Bolo to veľmi divné z môjho pohľadu, lebo ako som spomínal, v živote som sa neplavil. Takže som bol plný očakávaní, že čo to obnesie, ako to budem zvládať. A z začiatku môžem povedať, že som sa cítil ako frajak, že to bude v pohode. No, že čo, však nejaká loďka, preplavíme sa. Je to medzi Európou a Amerikou, dá sa povedať, že Island je tak napomedzi v strede, že vzdialenosť je celkom, ale však v pohode. Malo to trvať 2,5 dňa. S tým, že tak na polceste sú Fajerské ostrovy, kde je možnosť ako vystúpiť, popozerať si tie Fajerské ostrovy, proste si to nejakým spôsobom užiť, no a potom plynule pokračovať na ten Island. No a my sme vyplávali, keď môže byť konkrétnejší, z mesta Esbjerg v Dánsku. Tam sme sa nalodili. No a tá plavba začínala tak, že povyťahovali sme proste pivka, stretli sme tam jednu Nemku. Typicky Slováci. Stretli sme tam jednu Nemku, ktorá mala zaujímavý ako plán. Ona sa chcela iba zviesť na Island späť loďou, že iba zažiť tú plavbu. Že na Islande mala naplánované, že tam bude iba pár hodín, kým sa ako otočí loď. No tak sme tam ako kecali, proste také mladecké cestovanie. No ale vtedy začali problémy, že keď sme sa vzdialili trošku ďalej od pevniny, že už nebol vizuálny kontakt. No a aspoň v mojom mozečku už to začalo škripať. Zrazu mierne sa ozval žalúdok, motalo sa mi, taký disbalans som cítil a
postupne sa to zhoršovalo, že po niekoľkých, po pol dní už to bolo tak zlé, že už som iba ležal na prične. Čiže to tiež je ako odpoveď na tvoju otázku, že či sme tam mali nejaké kajuty. My sme boli v podpalubí. Tie lístky mali rôzne, že som povedal... Triedy, ktoré sa dajú objednať od kabín až do podpalubia. My sme mali iba podpalubie a to si predstavíš, že to bola taká maličká miestnosť, kde bolo 9 priční, relatívne maličkých, drevených, no a tam sa dalo ako vystriť. Aj fakt to bolo veľmi komprimované, no a keďže už bolo zlé, tak som iba tam ako chrnel a čakal, že kým sa zjaví pevnina a konečne bude niečo pevné pod nohami, že by sa to nejako zlepšilo. No, takže ste zažili aj morskú chorobu, ako tak počúvam. A ako ste sa tým vlastne vysporiadali? Pomohli im možno nejaké lieky, alebo iba ležať a prečkať to? Nič nepomohlo. Ja si myslím, že práve som to ešte zhoršil tým alkoholom. A to bolo veľmi, veľmi divné, lebo ľudia, čo boli na palube, to znašali úplne v pohode. Malé deti, starí ľudia, no kadejakí, to znašali v pohode. A ja som bol fakt ako zbytý pes, veľmi, veľmi zle. No a som tomu nechápal. Ale k tomu sa dostaneme ako neskôr, alebo rovno to môžem povedať, že to bola veľká chyba, lebo oni tam majú nejaké tabletky, ktoré si človek vezme na začiatku aj v pohode. Ale my sme ako mali asi iné myšlienky, ako pýtať sa na nejaké veci, ako cestovať loďou. Tak asi preto ostatným nebolo zlé, lebo asi si tie tabletky zobrali. Tak na budúce budete vedieť. Na budúce, áno. Dobre. Je také odporúčanie. Nezabudajte sa spýtať, či existujú fajné tabletky na cestovanie. No dobre, tak poďme ďalej. Prišli ste na Fajerské ostrovy a tam ste sa ako dlho zdržiali? No, Fajerské ostrovy ma privítali veľmi peknou scenériou. Všetko bolo také kontrastne zelené, čo tu nie sme zvyknutí na takéto farby. A doteraz mám v pamäti, že sa vynoril taký veľký, krásny biely maják a to u mňa asociovalo, okrem toho, že mi bolo zlé, tak taký symbol takého bezpečia, že fakt tie myšlienky proste sa začali vynárať a vtedy som si obľúbil ako majaky a mám trošku obsesie, že keď vidím rôzne majaky, hneď si to musím fotiť a si to spájam s tým bezpečím a ako niekedy tam museli cestovať dávnejšie, keď ešte to nebola tá lodná doprava na takej úrovni. Čiže to bol taký pre mňa prvý symbol, ktorý si doteraz pamätám. No a keď sme boli tam, vystúpili z lode, veľmi rýchlo ma prešla tam morská nemoc. Som tam vítal zem, ako keby som objavil Ameriku, si tiež pamätám. No a mali sme celkom dosť času, lebo sme vystúpili v hlavnom meste Fajerských ostrovov Tórshavn a tá architektúra už bola taká ostrovná, severská, že proste drevené domčeky, všetko zelené strechy, také útulné. A už to bolo vidieť, že je to také izolovanejšie miesto. Po vonku nebehalo ako kopec ľudí, sem tam sa niekto objavil, ale asi by som vypichol tú scenériu, že také ako keby kopčeky, také oble aj naokolo a všetko nádherne zelené, kontrastne zelené. Stihli ste možno aj nejakú túru na Fajerských ostrovoch? Iba také niečo malé. Nechceli sme riskovať, že by sme zmeškali loď, kde sme mali auto, takže sme dali takú by som povedal, prechádzku, takú dlhšiu. Oni tie Fajerské ostrovy sa vyznačujú ešte tým, že to je taká sústava tých ostrovov. Množne čisto Fajerské ostrovy, čiže je ich tam viac. Oni sú pospájané rôznymi tunelmi alebo mostami, neviem presne, ale to sme ako necestovali do ďalších, ale je to také rozťahanejšie a tam by už trvalo asi viac času na to, že to detaľnejšie poznať. Čiže ubytovaní ste neboli na Fajerských ostrovoch? Že to bola iba zastávka na pár hodín a rovno ste išli na Island? Áno. Dobre, tak prešli sme si Fajerské ostrovy, poďme ďalej na väčší ostrov a to je Island. Ako tam prebiehala cesta? Ako dlho trvala? Už ti bolo lepšie, alebo stále si mal komplikácie? No už to bolo radikálne lepšie. Už som aj niečo zjedol, okrem jednej paradajky. No Island nás privítal takým chmúrnym počasím,
takým typickým islandským, by som povedal. My vystúpili, alebo doplavali sme na východ Islandu do prístavu Seyðisfjörður. A ako som spomínal, cestovali sme takým veľkým trajektom. Čiže začali vychádzať auta a pár aut si odchytili na kontrolu. Čiže tam už to začala celá tá sranda, že OK, my sme boli samozrejme medzi tým odchyteným autom. A v čom spočívali tie kontroly? Prečo práve vy to? Či to bolo iba námatkové? Niečo konkrétne hľadali? Alebo... To bolo námatkové. A chceli prekontrolovať, lebo majú tam dosť prísne kritéria, že čo si človek môže priniesť so sebou. A mali si niečo také? No, mali sme. A hlavne to súviselo s tým, že my sme tam išli proste tak zážitkovo. Že budeme cestovať, že spravíme také kolečko okolo Islandu a tým pádom sme si chceli proste variť, kempovať, stanovať, hajkovať. No a s tým varením nemali sme také bežné, také trapné, nie že trapné, aj také turistické variče. My sme mali plynovú bombu so sebou. Normálne také, že keď takto chcel ako svadbu chystať, hej, tak vieme na tej bombe navariť pre všetkých. Čiže keď si ešte niektorí pamätáme z dávnejších čas také modré bomby, tak my sme mali takú polovičatú, že normálne 2 horáky, že seriózne varenie. A toto sa im nepozdávalo. A toto sme mali v aute. No a z začiatku som mal pochyby, že či je to dobrý nápad, či až taký, by som povedal, prehnaný varič potrebujeme. Ale nakoniec všetko dopadlo dobre, lebo podľa mňa tí ľudia, čo to kontrolovali, tak to ani nepoznali, že čo také existuje. Sme preliezli, ale trvalo to. Bola to celkom detálna kontrola, že sme museli povybaľovať kopec vecí, potom tam videli všetky ten náklad, samozrejme kopec píva. No takže keď tomu rozumiem, nič vám nezobrali. A teda vy ste si zobrali svoje auto s tým trajektom na Island. Potrebovali ste na niečo také, nejaké kontroly, nejaké formuláre vyplňať, alebo je to úplne bez problémov? To bolo v pohode. To nič špeciálne tam netrbalo vybavovať, čo sa týka auta. Ale treba dať pozor, že rešpektovať hlavne, keď sa tam nosia potraviny, že čo všetko sa môže doviesť. Takže presuny po krajine, po Islande boli vašim autom. Využívali ste aj nejakú inú dopravu? Všetko sme riešili našim autom. No a v konečnom dôsledku to trošku naboráva ten pattern, čo je podľa mňa super fajn, že keď sa niekto rozhodne ísť na Island, že letecky ísť na Island a tam si požičať auto, aby sa dalo cestovať, lebo tá doprava po ostrove nie je až takto vychytaná. Tam sa to spolieha, lebo je to založené na tej individuálnej doprave. No a si spomínal, že chceli ste hlavne kempovať, takto chodiť na čundre, takže vy ste vôbec neriešili hotely alebo nejaké iné ubytovania. Všetko boli iba stany, alebo možno v aute ste prespávali? Plánovanie sme neprespávali v aute, ale tu by som začal asi prvou nocou, lebo od toho sa bude odvíjať celkovo ten náš kemping. Že som spomínal, že prvý deň nás privítal takým chmurným počasím. Čiže ešte nás tam zdržali s kontrolou auta a tak ďalej. No, presunuli sme sa na prvé miesto do prvého kempu, ktorý bol prázdny a ideme postaviť stan. Prvá vec, čo ma šokla, že sme boli 4 ako kamoši, že jeden kamoš povedal, že priniesie stan. Tak všetci sme sa potešili v pohode, o starosť menej, ale keď sme rozložili ten stan, tak to určite nebol stan do takých severských podmienok. To bol stav do tepla. Na letný festival. Na leto, na festivály. To bolo proste veľké, bolo to vysoké, bolo to tenké, bolo to málo stabilné a som vedel, že no, tak to bude boj. Takže prvá zastávka viedla do nejakého obchodu kúpiť si stan? No, nakoniec sme to dali s tým stanom, ale mali sme zabehané paterny, lebo prvú noc ešte môžem povedať niečo o výbave. My keď sme tam išli, už bol september a mali sme sa ako začiatkom septembra a mali sme sa vracať koncom septembra plus minus.
No a už to bolo chladnejšie, že tam noci vedeli byť mierne pod nulou, okolo nuly a prvá noc presne aj taká bola. Ja som mal spacák, si pamätám, že do +1, ale jeden z tej partie sa rozhodol, že však ja to dám, tak si kúpil nejaký Tesco spacák a to hneď prezradím, že prvú noc skončil v aute s zapnutým kúrením a my sme skončili v tom megastane, že začalo to veľmi prefúkávať a premokávať. Človek musel sa presúvať ako husenica v rámci stanu, že by vychytal, že kde to nekvapká. Bola to ťažká noc. Hneď prvá. A keď sme si spomenuli, že ešte koľko nás v noci čaká, tak bolo už to také, že sme trošku pochybovali o tom, že či už sme s tou frajerinou to neprehnali. Tak ako na lodi, tak teraz hneď prvá noc a sme tam dokotali zubami. A tento itinerár cesty celé ste si vopred nejak určili, alebo ste si povedali, že prídete na miesto a rozhodnete sa v daný deň, či idete tu alebo tam? Nemali sme to veľmi detálne naplánované. Spoliehali sme sa na to, že vieme byť flexibilní, že ako budeme sa presúvať, tak jednoducho, kde dojdeme, tam dojdeme, rozložíme stan, zakempujeme, oddychneme a budeme sa presúvať. Mali sme také hlavné checkpointy, čo chceme vidieť. No a ešte k tomu stanu, že by som iba dokreslil tú situáciu, tak keďže nám to premakalo, tak nakoniec celý systém, celý výlet sa točil o tom, že sme chodili nakupovať toaletné papiere a keď sa to mokré rozložilo, tak vždy jeden, na koho vyšla rada, zobral tie hajzlaky, vošiel dnu a vytieral pol hodiny stan, aby sa tam dalo nejakým spôsobom prežiť ďalšia noc. Nebolo jednoduchšie kúpiť nový stan? Určite tam majú nejaké kvalitné stany určené pre ich krajinu. No určite. No, Či išli ste vyslovene low cost? Išli sme vtedy low cost, aj keď to nebolo nutné, ale tak ako Island je fakt drahá krajina a hlavne dokupovanie takej výbavy, tak už sme vedeli to nejako manažovať, tak sme to doklepali. Spomenul si, že Island je drahá krajina, ku tomu som sa tiež chcela vrátiť. Aké tam boli bežné sumy? Stravovali ste sa aj v reštauráciách? Alebo ste si vyslovene iba varili v tých varičoch, ktoré ste nesli so sebou? Alebo po prípade boli potraviny drahé v obchodoch? No, keďže sme mali tú parádnu bombu na varenie so sebou, tak sme dosť veľa varili. A čo sa týka cien, tak sme mali šťastie. Vtedy, keď sme tam myšli v 2009 roku, čiže už dávno, tak Island sa dostal do finančnej krízy a z kurzu 1:80 za euro, že 80 tých islandských korún, 1 euro, im kurz spadol na 180. Čiže celkom v pohode ceny tým pádom, takže hlavne sme si varili, ale samozrejme ochutnali sme ich špeciality, ale k tomu sa asi ešte dostaneme, že na tom cestovaní, to bolo hlavne až v Reykjaviku a momentálne my sa nachádzame úplne na východe Islandu. Áno, dostaneme sa ku tomu. Tak teda poďme. Čo bolo ďalej také významné? Tak keďže sme išli od východu, my sme to zobrali tým štýlom, že sme išli juhom po ostrove smerom na Reykjavik a potom sme to chceli zobrať severnou stranou späť k lodi. By sme spravili také kolečko. Čiže naša prvá zastávka, keď sme išli juhom, bola rezervácia Lonco Raefi a tam sa nachádza také, by som povedal, dosť známe jazero Jökulsárlón. Je to jazero, ktoré je pod úpetím ľadovca a tam pekne ako ten ľadovec sa láme a putuje dole, tak je vidieť plavajúce kryhy v rámci jazera. Je to veľmi príjemná prechádzka dookola, nádherná scenéria, farby a typické islandské také ťažké mraky, také plastické. Ako keby to bolo z plasteliny vymodelované, čiže celkovo môžem spomenúť, že ten Island je fotogenický. A ešte by som povedal, že ten prvý dojem, keď sme konečne ako pobalili ten stan a vydali sa k tomu jazeru, tak začali šoferovať a po pár minútach sme stali, alebo bol nejaký vodopád. Keď sme išli fotiť, wow, vodopád, super. Keď sme to spravili 20. krát a sme prešli pár kilometrov, tak už potom to bola taká rutina. Sme tie vodopády mierne filtrovali, že ten Island vás fakt prekvapí tým množstvom vodopádov a že kdekoľvek sa človek pozrie alebo pohne,
tak je niečo na obdiv. Skúsili ste tam možno aj otužovať? Samozrejme. To bolo trošku ďalej, ale v Islande sa dá proste ísť okúpať do nejakých vodných tokov, nejaké cestičky, kde sa zlieva voda. A my sme tam mali plán, že vyskúšame nejaké také prírodné veci. Išli sme na divoko, že proste v tej áreji, kde sme vyčítali, že sa to dá. Si presne spomínam, že kde to bolo, ale pointa toho bola, že sme išli za nosom a zrazu niekde už tak ďalej ideme a zrazu človek, noha sa preborí ako do zeme a je v nejakom bahne. Čiže to nás dosť vystrašilo, že asi si treba dávať väčší pozor a nedá sa to úplne tak ako ísť krížom. No a druhá vec, čo tam bola, že trebalo si dať pozor, že kde človek vôbec vstúpi, čo sa týka tých vôd, lebo niektoré boli také horúce, že by sa obaril. Tam sme hľadali takú sústavu tých riek, že sa to zlieva, aby tá voda bola tak fajne namixovaná. No, že bola tam priteka studená aj teplá, no a že tam je príjemne. Že tam nakoniec sa nám to podarilo úspešne, že nikto sa neprepadol, neostal na Islande, nikto sa neobáril, ale bolo to zaujímavé, no, že asi tie varovania a dávajte si pozor a nestúpajte, kde len chcete, nie sú úplne od veci. No tak to verím, hlavne, že sa vám nič nestalo. Tak poďme teda ďalej. Aká bola vaša ďalšia zastávka? Tak ďalej sme išli po, by som povedal, taký najznámejší islandský vodopád, Gullfoss, Zlatý vodopád. To je už dosť taká, by som povedal, že turistická atrakcia. My už sme tam ľudí nemali, lebo sme boli tak po tej hlavnej sezóne, pár ich tam bolo, ale tie hlavné, ako ten Gullfoss, tie hlavné scenérie Islandiania už majú, by som povedal, dosť vybudované, sprístupnené tým štýlom, že už sú tam schodiky, je tam proste výhľadkové miesta porobené. Nie je to také prírodné, by som povedal. A ako bolo to nádherné. Je vidieť, že sa o to starajú. Na druhej strane ja mám radšej také autentickejšie výhľadky, ale tie vodopády, aké sú na Islande, tak to je proste pamiatka na celý život. To je na mojom zozname musieť vidieť, keď to poviem po slovensky. No spomínaš tieto vodopády a rôzne iné atrakcie, alebo ako ich nazvať. Tieto miesta boli voľne prístupné, alebo človek si musí kúpiť nejaký lístok, prejsť cez nejakú bránu, alebo proste človek iba príde a môže sa v okolí prechádzať. Vtedy, keď som tam bol, to bolo voľné prístupné a robili sme dosť veľa turistiky, čiže tam to nebol žiaden problém. Ako na tieto veci je Island skvelý. Tu by som ešte spomenul takú pikošku, že na Islande sa nachádza veľmi známy trek, taký 5-dňový, ktorý sa vyznačuje tým, že človek prejde s takými rôznymi scenáriami. Od piesku, takú polodžungľou, takou typickou islandskou mesačnou krajinou a tak ďalej. Veľmi sa to mení, je to na 5 dní a sa to vyskytuje medzi top 5 trailami na svete. No, my sme ten trail nedali. Tak to je škoda. Na toto nebol už veľmi čas. Keď sa ide na tento trail, tak sa treba ako zamerať, že tam sa ide primárne na ten trail a sa na to praviť aj nabaliť. Ja sa neviem predstaviť, že by sme s tou bombou sa tam ťahali na 5-dňový trail. A možno potom to... A s tým stánom. Áno. A na tomto traile sú tam nejaké kempy počas čo sa toho, týka alebo kempov, je to iba... Keď sa niekto rozhodne ísť takto, že kempovať, tak to bolo parádne. Proste nie je sa čoho bať. V takých primeraných vzdialenostiach priateľných, pár hodín na najvyš, vždy je nejaký kemp, kde sa dá. My keď už sme tam boli po sezóne, tak už s tými kempami ľudia už tam chýbali, ale nikdy nebol problém, že sme sa nedostali dnu. A už keď spomínaš tie kempy, opíš nám, ako taký islandský kemp vyzerá.
Je to veľmi odlišné od slovenských, alebo je to taká bežná klasika, sprchy, sociálne zariadenia, možno nejaký malý bufet, reštaurácia? No, bufet a reštauráciu asi som tam nezažil, ale tie kempy boli výborné. Proste tie sociálne zariadenia, to všetko ako je na vysokej úrovni. Ešte by som povedal, že je to tam postavené, aspoň vtedy bolo, že sa platilo za tie kempy, kde sa platilo, tak to bolo, že tam bola iba nejaká pokladnička, kde človek mal nechať peniaze. To bolo dosť o dôvere. Tak to by na Slovensku asi sa neuživili. Dobre, tak môžeme ísť ďalej. Aká bola ďalšia zastávka, ďalšie mesto? Ešte sme tam mali Národný park Pink Valley, kde sa nachádza taká priekopová prepadlina deliaca severoamerickú a euroazijskú kontinentálnu dosku. By som povedal, že je to taký 40-metrový zárez do zeme. To je tiež niečo, čo veľmi odporúčam vidieť, lebo má to ten charakter takej majestatnosti. No a následne už sme sa vydali po prehliadke tohto národného parku. Ešte tam boli nejaké zastávky, ale už sme sa priamo dostali do Reykjaviku, kde sme chceli si užiť nejaký ten islandský pravý mestský život. Navnímať trošku aj kultúru, ako tam fungujú ľudia. Sme skončili v kempe v Reykjaviku ako ďalšej zastávke. Čiže ani v Reykjaviku si nedopriali nejaký hotel, príjemnú, teplú, mäkkú posteľ? No, ja to mám takto, že ja keď idem ako cestovať, dajme tomu aj na Island, tak ja vyslovene nevyhľadávam pohodlie. Že ja to beriem, že mám veľa pohodlia doma a proste si chcem užiť čo najviac outdooru, že mne nerobí problém, že tak, kde sa proste vyspím tých pár dní a zažijem aj ten diskomfort, lebo svojím spôsobom mi chýba. Chýba mi byť tak viac disconnected z toho mestského života a viac byť v tom prirodzenejšom prostredí, spať vonku, proste zažiť tieto veci. Tam musím povedať, že boli tam, keď sme boli 4, tak tam boli rôzne potreby. Ja som mal tú potrebu, že aj keď niekedy ako proste oni chceli ísť sa vyspať do chatiek, tak ja som preferoval spať vonku a pozerať na oblohu alebo niečo také. Ale nechcel som vždy trhať ako partu, tak sa priznám, že som aj pochatkoval, ale môjim cieľom bolo ako maximálne sa snažiť ako byť vonku. Takže čo najviac dobrodružný život si chcel mať. Určite. No už keď ste v Reykjaviku, tak povedz mi, akí tam boli miestni ľudia? Boli milí, alebo keď boli ochotní vám pomôcť, keď náhodou ste boli stratení, alebo potrebovali ste poradiť? Veľmi milí boli. By som povedal, až taký, no... Až príliš? Až príliš. Vysmievali, ako nebol problém. Vôbec to nebola taká severská chladnosť. Boli takí radi, že vidia v tej dobe, myslím po sezóne nejakých turistov a to bolo super. No to je dobré. Tak vieme, že ty angličtinu ovládáš, neviem ako tvoji spolucestujúci, ale predpokladám, že tam asi nebol problém, nejaká jazyková bariéra. Tam asi po anglicky vedeli všetci. Úplne všetci. Či človek si kupuje hotdog, tak ako predajca vie špičkovo po anglicky. To bolo úplne parádne na tom. Zaujímavé tam bolo, že ten večerný život, keď sme si chceli užiť, že tam končil veľmi, veľmi skoro. A to znamená? Neviem, či to bolo o 9. alebo 10. Ale to bola taká tvrdá stopka. Že vtedy ešte my by sme iba začínali sa dostávať, slušne povedané, do formy, no a už sme potrebovali opustiť zariadenie a ísť do kempu. A tam ste ochutnali nejaké typické islandské jedlo? To ma veľmi zaujímalo. Typujem, že to sa bude skladať po väčšine asi z rýb. Alebo sa mýlim? Nie si ďaleko. Tiež preferujem, že keď niekde cestujem, tak snažím sa ochutnať čo najviac kadejakých vecí. Nehovorím, že sa v tom vyžívam, alebo že mi to nejako chýba, lebo predsa len som navyknutý na nejakú svoj štandard a stravu, ale vždy v tej krajine chcem ochutnať maximum. Som vyčítal, že na Islande majú jedno z najhnusnejších jedál, tak samozrejme to bolo, že to musím vyskúšať. Jedná sa o zhnitého žraloka. Myslíš tú konzervu surströmming? Nie. Toto sú Švedi, na to špecialisti. Okay. Oni majú svoje zhnité iné.
Znie toho žraloka. Len ešte na chvíľku ťa preruším. No. Viem o tom, že si vegán, tak už aj vtedy si bol Nie, vegán? vtedy som ešte nebol vegán. Takže si ochutnával ryby. No tak na to som zvedavá. Bolo to takto. Ten žraločí steak, alebo ako to nazvať, tak OK, vedel som, že to bude asi dačo mega odporné, tak som si to objednal a prvá vec, čo ma šokla, to došiel taký poldecák, kde boli také drobné kocočky toho žraloka a v tom bolo šparátko ako pichnuté. A ja, ty vole, hej, tak toto čo je? Keď som ochutnal jednu kocočku, som spoznal. Odporné? To bola nejaká taká chuť, ako keby človek zobral veľmi, veľmi, veľmi silný mentol, takú mentolku alebo chrén. Je to preražalo ako do nosa, začal som slziť, že divné to bolo. A druhá vec, strašne to zapachalo, aj nenormálne. To potom, ako ma preklínali všetci v aute, že ako zo mňa pachlo a to sa nedalo zbaviť. Také čistenie zubov a tieto veci ani slivovička nepomohla. No proste beznádej. Beznádej a potom ešte dobre, že sme mali ten obrovský stan a vedel som sa ako sklediť kde. No tak vtedy si mohol, áno, tam si mohol asi užiť nejakú tú samotu, kedy ostatní, čo išli asi do chatky a teba nechali vonku, kým neprestaneš smrdieť. To bol priestor, že by to vyprchalo trochu. No, prišlo to v poldecáku a to malo byť nejaké predjedlo, alebo to je u nich hlavný chod? Ja som si myslel, že to bude normálne, že ako obed, ako rezeň, alebo niečo také. Ale v konečnom dôsledku som sa dozvedel, že oni to používali aj ako liek. Tam je dosť veľa nachladení a keďže to má taký efekt, že to preťahuje celé tie dutiny a potom aj asi dutiny ostatných. Takže to tam asi nejakým spôsobom sa využívalo historicky. No a stále si to držia ako ich špecialitu. Že ako ochutné odporúčam, pokiaľ cestujete sami, pokiaľ cestujete v kolektíve, tak porozmýšľate. To radšej nie, áno. Treba to prekalkulovať. Čo je ešte zaujímavé si tam No ochutnával? a potom ešte klasika ryby a celková tá gastronomia je na tom založená a to bolo skvelé. Ako celková kuchyňa, kto má rád morské plody a to tak myslím si, že to je v pohode. Ešte keď sme pri tých potravinách, tak vtedy to bolo zaujímavé, že tie ovocia a zelenina tam bola fakt drahá. Aj pri tom, že oni mali finančný to je všetko asi import. A asi to všetko treba dovážať a preto to bolo drahé. Natrafili sme aj na paradajky, ktoré boli vypestované na Islande. Wow. Oni tam majú také skleníky obrovské, kde využívajú to geotermálne teplo, ale tie paradajky boli úplne bez chuti. Mňa by zaujímalo, keď hovorí, že po väčšine sa ich kuchyňa skladá z rýb, ako vyzerali také typické raňajky, také typické islandské. Či ste videli možno niekde v nejakom obrázku, alebo či ste aj vy ochutnali, čo tak bežne raňajkujú? Mal som tam raňajky iba raz, lebo väčšinou sme si varili a dosť mi to pripadalo anglické raňajky. Že to bolo nejaké vajíčko, toasty, tam spravené nejaká šunka, tieto veci. Tak áno, nie sú ďaleko od seba. No posunieme sa ďalej. Mňa by ešte zaujímalo, lebo počula som, že vraj na Islande nie sú žiadne komáre. Je to pravda? Nie, to vôbec nie je pravda. Takže je to mýtus. Vôbec nie je pravda. To môže trošku aj zovšeobecniť, lebo sever je typický tým. Tam je hmyzu veľmi veľa. Ono sa to chová tak, že keďže je tam leto relatívne krátko, kedy je teplo, tak nie je veľa času na tie biologické všetky veci, čo ten hmyz robí. Čiže je to veľmi intenzívne. V tej hlavnej sezóne, my sme boli po sezóne, keď už toho hmyzu bolo menej, ale v tej hlavnej sezóne treba počítať s tým, že vie to byť veľmi, veľmi intenzívne, čo sa toho týka. Ešte by ma zaujímalo, lebo Island je sopečná krajina, a vy ste tam boli vlastne na mesiac, keď som dobre pochopila. Či ste sa možno aj zaujímali, či nebude nejaká erupcia, alebo ako to tam oni majú, ako to
Oni dávajú vedieť, napríklad, keď vedia, že príde, či dávajú nejakú výstrahu, posielajú SMS-ky, alebo to dávajú do správ. Čo ja viem, tak tam to funguje takto, že už aj tie erupcie sú dosť veľké turistické atrakcie. Keď to ako bezpečnostné nejaké pravidlá dovolujú. Tých sopiek na Islande je strašne veľa. Ja si pamätám, spomínam si na Heklu, takú významnú sopku. No a vždy, keď sa niečo také udeje, na jednej strane je to nepríjemné, lebo to vie narobiť problémy v leteckej doprave, ale na druhej strane je to veľmi pekný prírodný úkaz, ako tá žeravá lava sa chrlí, ako to steká, ako to syčí. Čiže je to také, ale my sme nezažili žiadny taký incident. No tak to je škoda, ale tak na druhej strane aspoň sa nikomu nič nestalo. Čo by si opísal ako možno nejakú najväčšia čudná vec, ktorá sa vám stala, alebo taká možno nepríjemná, niečo zaujímavé, na čo spomínate? No ja hlavne spomínam na tú prvú noc, ale to bola taká, že prvá facka, že sme vystúpili na Island a dostali sme hneď facku v podobe prvej noci, ale potom sme to zvládali lepšie. Každopádne ja si stále Island nemám také, že najviac, ale tak celkovo, lebo ten dojem sa z tej krajiny u mňa budoval. Ako som spomínal, že ja veľmi rád sa snažím čo najviac ako prepojiť s tou prírodou, s tou krajinou, zažiť maximum ako na vlastnom tele, mimo, a ten Island to splnil, lebo kde človek sa pozrel, to bol taký parádny prírodný úkaz, taká scenéria, že to je ako tetovanie do mozgu. A vtedy, že na veľkom území Island má rozlohu približne ako 2 Slovensko, že je tak málo ľudí, čiže také odstrihnutie sa od všetkých tých sociálnych vecí, lebo nie, že odstrihnutie je také limitovanie, a že vnímam tú scenériu, to, že ako sa dá precítiť tá príroda, tie vodopády, tie farby, to bolo proste úžasné. Čiže ja mám taký komplexný obrazok, čo to u mňa zanechalo, že nedarmo sa hovorí, že Island je z tohto pohľadu ako jedna z najkrajších krajín, ale nie celkom úplne s tým súhlasím, lebo myslím si, že každá krajina má čo ponúknuť iným štýlom. Ale tá izolácia, tá príroda a všetko tak dokopy, taký mix je nádherný. Je vidieť, že veľmi rád rozpráváš o Islande a že rád spomínaš na tento trip. Takže predpokladám, že by si sa tam rád možno aj niekedy vrátil. Je to také, že ja už teraz vnímam to cestovanie, že sa trošku mení. Už hľadaš väčší komfort možno? Jednak už vyžadujeme viac komfortu, ale hlavnú vec si myslím, že sú všetky tie technologické výdobytky, ktoré máme, že Instagramy, fotenie, kamerovanie, všetko možné. A že už to dostáva taký podtón, že veľa ľudí cestuje, že by si spravilo nejakú fotečku alebo spravilo 100 000 fotiek a z toho zostrihalo nejakú storku alebo neviem čo, namiesto toho, že by to prežili vtedy, tam, kde sú. Nevyrošovali sa tými všetkými vecami a si tvorili spomienky hlavne. Spomienky vo forme reálnych zážitkov. A toto je aj tá myšlienka, že keď cestovať na Island, ktorý je nádherný, má čo ponúknuť, tak skúsi porozmýšľať nad tým, že užiť si to. Užiť si to nie tým, že budem chodiť a fotiť ako hluchý, ale vnímať. Pozerať sa skôr pod nohy ako do oblaku, alebo do displeja. Áno, veľmi pekne si to zhrnul. Ďakujem ti pekne, že si prišiel do tohto podcastu a dúfam, že tvoje cesty sa nekončia a že sa ešte môžeme takto stretnúť a porozprávať o nejakej inej tvojej dovolenke. Ďakujem pekne.